Už to ide, môžete. Jedete. Raz, dva, tri. Rozhodčí je píča. Pekne. Poj, Krcho. Ideš do záberu. Dávaj, teraz. Ježiš. Však taký dlhý záznam tu ani není. Ideme ti na pomoc. Počkej. Mám problém so sušou. Čo to zase vypnúť nemôžem, ja kokot. Čopka a odborník. No jak to vypnem zase? Musím nabrať dých. Kde to vypnem, však stláčam toto a ani kokot. Máš to zase zablokované. Tak to ste mi mali hneď povedať, aj vtedy som to mal.